diskusii. Čiže chcel som poprosiť, Juraja, že či mi vieš na týchto 6 vecí odpovedať a potom pokračujeme v diskusii. Čiže ja ťa poprosím, že ty si to predniesol, či chcem od teba tú odpoveď. Chceme ujednotiť tento dotačný mechanizmus pre športové kluby a iné skupiny zaujímavé, ktoré pôsobia na našom území a chceme to urobiť tak, že aby v podstate, keď im odobereme teraz dotácie na energie, aby to dostali v jednom balíku aj s dotáciou na športovú činnosť. No ja som vysvetľoval, ako sme v minulosti práve ujednotili tú podporu a rozdelili sme tie dotácie na činnosť a dotácie na energie tých subjektov, ktoré pôsobia na našich športoviskách. Navyše, ty nevieš dopredu prejudikovať, kto o čo požiada a ako rozhodne ekonomická komisia, či tieto financie, športová komisia a následne zastupiteľstvo, či tieto kluby tie peniaze energie dostanú alebo nedostanú. A plus je tam ten časový rozmer, že ak aj dnes schválime rozpočet, tak skôr ako v máji tie kluby peniaze neuvidia. Ak ho neschválime dnes, tak to bude v júni, v júli, neviem kedy, podľa toho, kedy schválime rozpočet. Kým je rozpočtové provizorium, nevieme vyhlásiť dotačný mechanizmus. Ešte aby sme aj zosúladili poskytovanie dotácií s platným VZN-kom. Ono je to plne v súlade s platným VZN-kom, ktoré sme dneska schválili. Plne v súlade. Hej. Ešte sme to zaraďovali aj tú prílohu 3, aby to mohli samostatne a poriadne zdokladovať. Dobre, ešte mám teda 2 otázky o PD Jazdiareň. Vysvetlil som, prečo z môjho pohľadu je dôležitá. Ak bolo treba ušetriť peniaze, mohli sme ich ušetriť inde. To sme spomínali aj na Mestskej rade, že my chceme ušetriť nejaké financie a naša priorita je, aby bolo dokončené teda kino, záchrana Empírového divadla, strechy a kultúrny dom zameraný. Je väčšia šanca získať externé prostriedky aj na strechu divadla, keď to bude súčasť väčšieho projektu Jazdiarne, ako len na samotnú strechu. Opakujem, podľa toho, čo myslím, že Milo tam bol aj s Igorom Kovačom, strecha Empírového divadla nie je v havarijnom stave. Máme na ňu spracovanú projektovú dokumentáciu, čiže opäť neviem, o čom hovoríš. Ideš zachraňovať niečo, čo nie je v havarijnom stave, ale iné, čo je v havarijnom stave a kde možno bude možnosť čerpania peňazí, tak tam hovorí, že to máme stiahnuť. Naša prvotná požiadavka ešte bola aj na historický nábytok, ktorý sa dá vyrobiť na zamok, ale z tejto sme upustili, nakoľko už tá zmluva bola rozbehnutá. Nie je predmetom debaty. Ja sa snažím odpovedať tvoje argumentácie. Ty si povedal, že PD na Jazdiareň vyhadzujete preto, lebo chcete zachraňovať Empírové, ktoré zachraňovať netreba. Jazdiareň, ktorú zachraňovať treba, vlastne to vyhadzujete. Čiže snažím sa tam nájsť logiku, nechápem to. A poslednú otázku mám teda ten interiér zámku. Zase vysvetlili sme, o aké priestory ide, na čo majú slúžiť, že tam jednoducho to má ekonomiku, pretože to je ten priestor, kde tí ľudia môžu nechať ďalšie peniaze. Vaša argumentácia, budem citovať v zátvorke, lístky môže predávať aj sprievodca. Chcel by som napríklad vedieť, že ako si to fyzicky predstavuješ ty, ako ten sprievodca bude tie lístky predávať. Fakt, že kde bude nosiť tú registračnú pokladňu, akým spôsobom, lebo to znamená ďalší ľudia a tak ďalej. Čiže celkom ma to zaujímalo. To bolo v tom návrhu, ktorý si ty poslal. Jasné, urobili sme si prieskum trhu, poslanecký prieskum na zámku, boli sme tam aj s pánom. Môžem vyjadriť, ako môžete robiť poslanecký prieskum v majetku mesta bez zástupcu vlastníka. Taký poslanecký prieskum som ešte nevidel. Ja neviem nič o žiadnom poslaneckom prieskume. To, že ste boli s kolegom Urminským na zámku, je úplne v poriadku, ukázal vám tie svoje časti, ale vy to nemôžete dneska sa tváriť, že ste boli na poslaneckom prieskume, keď mesto ako vlastník o tom netuší, že bol nejaký poslanecký prieskum. Prepáčte, takto poslanci nepracujú. Boli na občianskej obhliadke v zámku. V podstate nevideli sme doteraz žiadnu tú ekonomiku, toho nejaký finančný plán, že aký by tam bol prínos tej, keď vybavíme tieto 2 miestnosti nábytkom, ktoré je deklarovaný vo výške 63 000, aká tam bude tá návratnosť? No fyzicky ti to teraz nikto nepovie, ale vysvetlil som ti to, že keď príde návštevník na zámok, kde nič nie je a kde nemá šancu nechať tam euro, tak zaplatí len ten lístok, pozrie, odíde. Ale nikdy nebola ani analýza, že koľko ešte popri tom mine financií. Ale ja neviem, koľko minie, ale my mu vytvoríme priestor, aby mal možnosť tam tie peniaze minúť. Hej? Na upomienkové predmety, propagačné predmety, na malé občerstvenie. Keď mu tú možnosť nevytvoríš, tak ich tam určite neminie. Čiže tam ti dám analýzu jasné, že 0. Hej? Jasné. OK.
Naša predstava je taká, že keby tam už bolo v prenajme vlastivedné múzeum, tak zamestnanec, ktorý by tam bol po nejakej dohode, kde by sa mu návšteva ohlásila, by previedol skupinu. Prepáč, zase, toto je na debatu, máte úplne pomýlené predstavy o fungovaní toho zámku. My ten zámok chceme využiť naozaj na intenzívne fungovanie, celodenné, každodenné. Vlastivedné múzeum bude v podnajme v časti, hej, o tom sa ešte budeme baviť, ale ja vlastivednému múzeu nemôžem zveriť celú prevádzku celej budovy zámku z viacerých dôvodov. Jeden dôvod je aj zmluvný. Z hľadiska tej dotácie, ktorú sme dostali, môžeme 20% toho zámku nejakým spôsobom prenajať, viac nie. Hej? Čiže toto zase sú cestné predstavy o tom, ako má zámok fungovať. To nemá byť zámok na príležitostné, že niekto príde, zaklope a tak ďalej. Naša ambícia naozaj aj z hľadiska potom marketovania toho zámku a celého mesta je prilákať sem návštevníkov minimálne v tej sezóne jarno až jesennej vlastne trvalý každodenný prísun turistov. Čiže takéto, že inzitné predstavy, že niekto tam zbehne z hora, aby otvoril alebo ukázal, tak ten zámok síce fungovať môže, ale vtedy naozaj tam nezarobíme ani cent, lebo tam nikto nenechá ani cent, lebo nemá kde a nemá prečo. A nemá dôvod tam prísť 10 000 ľudí, ale 1000. Hej? Takže ešte raz moja otázka na ten nejaký marketingový prieskum alebo na nejaké, koľko návštevníkov môže byť, to nemáme spracované mesto ako také. Dobre, poviem to na príklade. Cez ten víkend tam bolo 6 000 ľudí. Keď to bolo prvýkrát otvorené. No, ale ja tam môžem robiť takýchto akcií 20 do roka. Ja netvrdím, že tam prídu tisícky ľudí, ale prídu tam stovky, lebo to nie je len o bežných návštevníkov. Ten zámok, vrátane toho nádvoria, treba využívať na konkrétne akcie. A zase, keď tam tí návštevníci majú priestor nechať peniaze, tak ich tam nechajú. Keď im ten priestor nevytvorím, tak ich tam jednoducho nenechajú. To je úplne jednoduché, jak facka. Hej? Zase, nepovedal si mi racionálny dôvod. Áno, ja som počul, že dohrali ste sa na zámku, zakonzervujeme ho, ale zase. To nikto nepovedal z nás. Dobre, Juraj, tak to nikto nepovedal. Naša predstava je taká, že do zámku, aby sa dávali cudzie zdroje externé. Do zámku ideme zdávať na ďalšie rekonštrukciu, ideme požiadať o peniaze na to druhé nadzemné podlažie, o tú fasádu, zase z toho mechanizmu Ministerstva kultúry, pretože ocenili, ako sme boli rýchlo a kvalitne schopní previesť túto rekonštrukciu. Mali sme tam teraz záverečnú kontrolu z Promonumenty. Čiže áno, ale toto sú tie nevyhnutné peniaze, aby sme vedeli od tých návštevníkov tie peniaze dostať naspäť. Čiže ešte raz, ty s tvojim rozhodnutím navrhuješ, že zavrime si priestor, aby tam ľudia nechávali peniaze. Je to legitímne, treba to ľuďom povedať. Ja ti potom na konci roka vyčíslim, že keď tam za ten rok prišlo 10 000 ľudí a namiesto 2 eur, keď si len povieme, že každý tam ešte mohol nechať 3 eurá navyše, tak to je 30 000 eur, ktoré nám vyleteli hore komínom, lebo sme im tam nemali čo ponúknuť. Tá matematika je úplne jednoduchá. Keď tam príde 20 000 ľudí, ale nepríde ich tam 20, lebo ich tam nemám na čo nalakať, lebo aj ten vstupný priestor a tak ďalej. Spravím tam 10 akcií, na ktorú príde po 300 ľudí, to je ďalších 3 000 ľudí, ktorí možno na tú akciu na nádvorí prídu zadarmo. Hej? Ale tam mi mohli nechať tie peniaze. Ako ty si ekonóm, zase. Ja si nemyslím, že si hlúpy, Juraj, čiže asi ekonóm, čiže dobre vieš, o akých číslach hovoríme, preto nerozumiem tejto tvojej argumentácii, lebo tá nemá s ráciou nič spoločné. No v podstate podnikanie sa práve, že takto nerobí pomaličky, akože odrazu dať 63 000 do nejakého vybavenia interiéru. To sú len informácie, ktoré máme, akože, pardon, tak akože ja si tomu nerozumiem, ale akože to je... Dobre, to bolo všetkých 6 otázok zodpovedaných. Ďakujem. Pán Vladovič, faktická, nech sa páči. Môžem ešte teda spýtať, pán primátor, ja som... Pardon, pani Vozarová, nech sa páči. Aha, no lebo ešte vlastne podľa môjho názoru, ja by som teda rada počula tiež odpoveď ako vedúca právneho odboru, ktorá má teda zabezpečiť tie právne služby v prípade, že by teda položka v rozpočte nebola schválená, že mňa teda zaujíma, že ak by to nezabezpečovala advokátska kancelária, že vy ste asi predpokladom uvažovali potom, že kto by to mal zabezpečovať a mňa teda naozaj zaujíma, že kto, lebo my personálne kapacity na to nemáme, kedy to má zabezpečiť a za čo to má zabezpečiť. Prosím, keby ste mi odpovedali. Áno, to je jednoduché, lebo to, že zruším právnu kanceláriu, neznamená, že zmiznú aj tie potreby. Tie spory sú živé, otvorené a tak ďalej. Čiže správna otázka, kto kedy za čo to má zabezpečiť pokrytie týchto služieb. Jasné, tá analýza tu odznela prvýkrát, bola prezentovaná, aj keď sme to požadovali, že by sme nejak chceli. Jasné? Na Mestskej rade v decembri, tak ju poznáš. Jasné, potom tie nejaké právne prípady, ktoré tam boli, akože neviem do akej miery sú nejaké obsiahle, nejaké zložité, čo by sa nedalo v podstate. Bolo tam nejaký
videl som, čo sa mesto súdi, ten dom na Štefánikovej, nie na Štefánika, čo je niečo také. V podstate, prečo sú tam nejaké také obštrukcie, zdržiava sa to, tento? Prosím, jednoduchá odpoveď. Kto, kedy, za čo? A teda, ak ste sa rozhodovali na základe informácií, že neviem, asi... Nie. Nemám o tom vedomosť, tak to mi nepríde veľmi ako kompetentné rozhodnutie. Nie, myslím, že by sa to dalo zvládnuť a keď bude potreba, tak... Ešte raz, kto, kedy a za čo? Ešte raz, kto to má prevziať celú túto agendu? Tam bolo jasne napísané, že minimálne 2 odborní zamestnanci museli byť prijatí, náklady boli jasne vyčíslené, sú viac ako dvojnásobné oproti súčasným nákladom. Zase si ekonóm, chcel si odo mňa, tuto to máš vyčíslené. Tých ľudí samozrejme nezvesím z klinca, zajtra budeme hľadať niekoľko mesiacov, ak ich nájdeme. Takže pýtam sa, kto, kedy a za čo má prevziať tento rozsah zastupovania mesta? Keď navrhujete, že mám zrušiť existujúcu zmluvu, čo tiež môže mať nejaké dopady. To sú, ty ako poslanec, ktorý si zložil poslanecký klub, že budeš zastupovať záujmy mesta, navrhuješ vec, ktorá z môjho pohľadu v tejto chvíli poškodzuje mesto. Ja potrebujem vedieť ako štatutár, kto, kedy a za čo bude riešiť tú agendu, ktorú dneska rieši externá právna kancelária. Ja sa zavrieť nedám. Ty tú zodpovednosť nemáš. Ty máš ako poslanec máš nulovú zodpovednosť. Aj keď sa vám tam vyhražajú, že trestné, neviem čo, nemáte žiadnu zodpovednosť. Ja mám zodpovednosť. A ja za ten odbor tiež. Ja chcem počuť jedinú vetu, prečo to chcete zrušiť, okrem toho, že niekto má nejaký osobný problém a ako to mám zabezpečiť, kým a kedy. Pretože sme jasne ukázali, že minimálne z ekonomického hľadiska to bude násobne drahšie. Tak to ekonomické hľadisko, to sme videli teraz prvýkrát, takže... Tak vecné hľadisko, lebo niekým to zabezpečiť musím. Kým to mám zabezpečiť? A kedy? Tak... Vo vlastnej režii. Vo vlastnej režii sa to nedá zabezpečiť 3 zamestnancami. To vám, myslím, bolo teraz jasné aj predtým. Teraz sme vám vysvetlili, aký je rozsah ich práce. Ako príďte, ja som aj minulom voľnom období ponúkal aj poslancom, príďte, strávte s nami celé pracovné dni, aby ste pochopili, akým spôsobom funguje mestský úrad, čo robia jeho zamestnanci. A potom navrhujte veci, ktoré poškodzujú mesto. A berte za to plnú zodpovednosť voči vašim voličom. Nedostanem odpoveď? Myslíme si, že dá sa to zvládnuť. Nie. Kým, kedy a za čo? Na schválenie jedného čiastkového uznesenia s návrhom nejakých zmien bez úpravy všetkých ďalších 10 uznesení znamená, že nevieme schváliť uznesenia k rozpočtu tak, aby bol rozpočet schválený a vykonateľný. Len chcem, aby ste hlasovali s vedomím tejto skutočnosti. Čiže poprosím, ak má niekto návrh uznesenia, dajte ho teraz, o tom budeme hlasovať ako prvom, následne budeme hlasovať o uzneseniach tak, ako sú predložené tu. Čiže ak máš návrh uznesenia, poprosím, treba ho predložiť. Poprosím, zapnite pána Frideckého už. Ďakujem pekne. Mestské zastupiteľstvo mesta Hlohovec po prerokovaní dáva návrh na uznesenie. Znížiť v programom rozpočte v programe 1.1, podprograme 1, monitoring médií sumu o 540 eur na sumu 180 eur. Nezaradiť do rozpočtu mesta akciu v programe 4, podprograme 7, výstava polopodzemných stojíc v sume 150 000 eur. Zaradiť do programového rozpočtu čiastku 5 000 eur na projektovú dokumentáciu rekonštrukcie zdravotného strediska v Šulekove. Zaradiť do programového rozpočtu akciu v programe 7 v čiastke 45 000 eur na rekonštrukciu zdravotného strediska v Šulekove. Nezaradiť do programového rozpočtu čiastku vo výške 50 000 eur na energie pre športovú halu. Nezaradiť do programového rozpočtu čiastku vo výške 8 000 eur v programe 8, podprogram 1, energie futbalový štadión Hlohovec. Nezaradiť čiastku 5 000 eur, program 8, podprogram 1, rozpočtovanú položku na energie na futbalový štadión v Šulekove.
zaradiť do programového rozpočtu čiastku 63 000 eur v programe 8, podprogram 1, dotácie na šport v rámci dotačného mechanizmu v kompetencii Mestského zastupiteľstva. Nezaradiť do programového rozpočtu čiastku vo výške 63 600 eur v program 9, podprogram 5 na položku interiér zámok Lohovci. Nezaradiť do programového rozpočtu čiastku 14 300 eur v programe 9, podprogram 5 projektová dokumentácia jazdiareň. Ďakujem. A ostatné uznesenia? V podstate navrhujem dať hlasovať o tomto uznesení a ostatné poprosím dopracovať. Ako dopracovať? Nerozumiem, ako dopracovať. Toto ostatné jednotlivé ďalšie? Alebo toto? Keď dávaš návrh na toto uznesenie, tak treba primerane upraviť všetky ostatné uznesenia, ktoré z tohto vyplývajú a treba ich predložiť na schválenie ako celok, aby sme boli schopní schváliť rozpočet. Čiže máme také uznesenia, alebo nemáme? Hej, to znamená uznesenie 1, počty jednotlivých sumárov, to znamená celkový rozpočet, kapitálové bežné výdavky, 2, financovanie akcií z rezervného fondu, niečo tam vyhadzujete, to znamená, treba potom zmeniť aj zdroje krytia tých ostatných akcií, ktoré navrhujete zaradiť, takisto riešenie niektorých investičných akcií z úverových zdrojov. Treba k tomu primerane samozrejme upraviť textovú aj tabuľkovú časť, aby nám tá sedela s navrhnutými uzneseniami, čiže poprosím ťa, keby si to mohol predložiť. Máme jedno, len sa nám to zmenilo tým, že sme tu niektoré položky vypustili. To by sme po prestávke dopracovali. Nie, po akej prestávke? Ako si poslanec, ktorý asi predseda ekonomickej komisie. Nie si ani nový poslanec, nie si ani radový poslanec, si predseda ekonomickej komisie. Dávaš vážny návrh uznesenia k najvážnejšiemu materiálu v roku. Čiže sa pýtam, či máš súvisiace uznesenia. Ak nie, hovoríš, že nemáš, dávam hlasovať o tvojom návrhu uznesenia. Opakujem poslancom, že má to tieto následnosti, to znamená, nevieme následne schvaľovať rozpočet, pretože nemáme upravené uznesenia o tieto položky. Poprosím, hlasujeme o návrhu pána Frideckého, tak ako ho predniesol. Poprosím, zaprezentujeme sa a hlasujeme. Uznesenia, ktoré predniesol Juraj Fridecký, to znamená o položkách, ktoré navrhuje vyradiť a doplniť do rozpočtu. Poslanci hlasovali za návrh, 6 boli proti, 3 sa zdržali. Konštatujem, že tento návrh uznesenia sme neschválili.